Tak, zdravím vás všetkých pri ďalšom šorte, kde, kto nevidel ten minulý šort, tak by ste si ho mohli pozrieť, odkaz bude dole v komentári. A kto vie, tak mi padlo 100 gemov. A keďže začala rovno nová sezóna, tak tých 100 gemov chcem nejak využiť. A práve som si z Bravopasu, pred chvíľou som si z Bravopasu vybral 20 gemov, čo znamená, že môj momentálny počet gemov je 124, pardon. A takže rozmýšľal som nad tým, čo si kúpim. A nakoniec som došiel k rozhodnutiu, že si kúpim tohto Daisy z Groma, tento skin. Čo na ňo hovoríte? Môžete mi napísať dole do komentárov. Napíšte mi tam kľudne aj kto ho má a kto ho nemá, nevadí mi to vôbec, ale bude to môj druhý mytický skin, ktorý budem vlastniť. Tak poď. 3, 2, 1, teraz. Máme môj druhý mytický skin, Daisy z Grom. Máme k tomuto skinu aj pin, player ikonku a krásny sprej. Je to môj prvý Grom skin, na Groma ešte nemám skin. A veľmi som za ňo rád, lebo tento skin sa mi neskutočne páči. Aj v dobrej zlave bol a veľmi ešte ďakujem Supercellu za to, že mi tam nadelili krásnych, veľmi pekných 100 gemov, aby som si mohol kúpiť tento skin. Ja si teraz ešte môžem nastaviť tieto kozmetik veci. Aha, dobre. Tak. To by bolo a veľmi pekne ďakujem, že ste si ho prišli pozrieť.